Samotné miznutie sa stalo akýmsi fenoménom s množstvom faktorov, ktoré zvyšujú jeho zložitosť. V modernej technologickej ére, v ktorej sa dohľad stal normou, by sme očakávali, že niektoré z týchto záhad budú vyriešené okamžite. Ale to sa nedieje. Existujú veľmi reálne obavy, že prípad týkajúci sa Joana Siona Lavakyho, 38-ročného muža, ktorý v roku 2024 žil v Dargaville na Novom Zélande, sa dostal do slepej uličky a čoskoro zostane nevyriešený. Jej rodina je zúfalá a hľadá odpovede, ale uviedla, že má plnú dôveru v novozélandskú políciu a zostáva nádejná, že jej prípad bude nakoniec vyriešený. V snahe získať nové stopy a relevantné informácie bola teraz verejnosti sprístupnená záznamy z bezpečnostných kamier. Dňa 2. augusta toho roku boli pozostatky Joanny nájdené na pláži Rapiro medzi plážami Omamari a Aranga. A vyšetrovateľom bolo okamžite jasné, že sa stala obeťou trestného činu. Začalo sa vyšetrovanie vraždy a čoskoro boli informácie zverejnené verejnosti. Polícia oznámila, že hľadá oblečenie Joanny, medzi ktoré patrilo biele tričko Nike, tmavé nohavice Everlast a červené nazúvacie topánky Adidas. Tiež sa im nepodarilo nájsť jej auto a požiadali verejnosť, aby si všímala čierny Mitsubishi Outlander. Dodali, že v jednom momente bolo vozidlo zaparkované pri vchode vedúcom na pláž Omamari, keďže ho tam svedkovia videli okolo 7. večer 1. augusta toho roku. Hoci vyšetrovatelia nezverejnili oveľa viac informácií o prípade, požiadali každého, kto si všimne biely Toyota Hilux s plochou korbou z roku 2012 s klietkami pre psy na korbe, aby ich kontaktoval, pretože sa domnievajú, že vozidlo môže súvisieť so smrťou Joanny. Je známe, že Joanna a jej rodina často trávili čas na pláži, kde ju našli. Ale polícia odmietla uviesť, či vedia, prečo tam bola v noc, keď prišla o život. Objavili sa dohady, že mala doma nejaké problémy a preto sa rozhodla na čas prespať vo svojom aute. No toto zostáva len špekuláciou, keďže doteraz sa nenašiel žiadny jednoznačný dôkaz. Médiám bolo oznámené, že v súvislosti s incidentom bolo vypočúvaných niekoľko osôb, ale polícia nezverejnila mená žiadnych podozrivých a rozhodla sa nekomentovať dohady, že by niekto z rodiny Joanny mohol byť zapletený do jej úmrtia. Momentálne sa zameriavajú na hľadanie chýbajúceho oblečenia Joanny a zisťovanie pohybu dvoch spomínaných vozidiel. Tiež sa snažia zistiť, kto šoféroval vozidla v noci, keď Joanna prišla o život. Navyše nie je jasné, či jej život skončil na pláži, kde ju našli, alebo či ju tam niekto po udalosti previezol. Zverejnené informácie uvádzajú, že predchádzajúci deň strávili Joanna, jej manžel Jared a ich deti nejaký čas na pláži. A neskôr v ten deň poslala Joanna Jaredovi správu, že sa tam na chvíľu vracia, než pôjde domov. Ale nedorazila. A nasledujúce ráno začal Jared panikáriť, keď sa zobudil a našiel na jej telefóne textovú správu, ktorá jednoducho znela pomoc. Jej rodina bola neskôr informovaná, že ju našli mŕtvu v oblasti, ktorá bola dosť vzdialená od pláže, kde povedala, že bude. Jared považoval tú textovú správu za obzvlášť zvláštnu, pretože Joanna nikdy neposielala jednoslovné správy. Ak by mala problémy so svojím vozidlom, vysvetlila by, aký bol problém, a preto verí, že mu napísala správu, keď bola pod kontrolou niekoho, kto jej potom vzal život. Boli zverejnené zábery z bezpečnostných kamier muža, s ktorým by polícia chcela hovoriť, pretože sa predpokladá, že bol poslednou osobou, ktorá ju videla nažive. Na záberoch je jeho tvár rozmazaná, ale dúfa sa, že ho niekto spozná a prihlási sa. Ak máte akékoľvek informácie o prípade Joanne, ste požiadaní, aby ste zavolali na číslo 105 a uviedli číslo prípadu 240 803 9062. Jody Dallas Pennington bol známy svojou láskou k prírode. Často chodieval s priateľmi na kempovanie a rybárske výpravy. 49-ročný obyvateľ Jacksonville v Arkansase mal pomerne pravidelný spôsob život a často sa vydával na krátke výlety do svojich obľúbených prírodných lokalít. Jedna vec, ktorá bola pre Jodyho typická, bolo to, že vždy niekomu povedal, kam ide a zostával v kontakte, najmä keď sa plány zmenili. Jeho náhle neohlásené zmiznutie v marci bolo určite netypické a zanechalo komunitu v Jacksonville hľadať odpovede. Bolo 11 dní od marca, keď bol Jody naposledy videný v Jacksonville. Keď odišiel zo svojho domu na svojom červenom pick-upe Ford F-150 z roku 1995. Samotné vozidlo bolo ťažké prehliadnuť. Na zadnom okne mal bielu nálepku diviaka. Nálepky s imitáciou dier po guľkách zdobili okraj zadného okna
a v korbe bol výrazný sivý náradový box. Čudne na tom bolo, že nebolo žiadne náznaky, kam má namierené a nikomu neoznámil svoje plány. Podľa jeho brata Bernieho sa občas sám vybral na víkendový výlet za rybačkou alebo kempovaním, ale nikdy to nebolo na tak dlho alebo bez toho, aby o tom niekto vedel. Jeho správanie bolo považované za mimoriadne neobvyklé. Ďalšie spozorovanie spojené s Jody prišlo už nasledujúci deň, keď kamery Flock v Pine Bluff, Arkansase zachytili Ford 55 míľ od Jacksonville. Nie je známe, či Jody bola tou, ktorá šoférovala, keď ho zachytila kamera, ale bol to jediný vodítko, ktoré mali. Po tomto jednom kľúčovom vodítku však prípad znepokojivo uviazol na mŕtvom bode, bez ďalších spozorovaní alebo dôkazov, ktoré by mohli naznačiť jeho polov. Od toho osudného dňa rodina Penningtonovcov neúnavne hľadá odpovede, dúfajúc, že nájde niečo, čo by túto mizériu navždy ukončil. Bernie vyjadril hlboké znepokojenie nad nedostatkom informácií. Vydal sa na každé jedno miesto na lov, rybolov a kempovanie, ktoré jeho brat často navštevoval, ale po ňom nebolo ani stopy. Ani stopa. Žiadna osobná vec. Dokonca ani stopa po pneumatikách patriaca Fordu. Zdalo sa, že Jody zmizol z povrchu zemského, zanechávajúc za sebou nezodpovedané otázky a záhadu. Rodina Penningtonovcov nebola jediná, ktorá pátrala po nezvestnom mužovi. Policajné oddelenie v Jacksonville tiež vykonalo vlastné vyšetrovanie. Využilo všetky možné prostriedky, no aj tak zostalo bez výsledku. Keď sa polícia a rodina obracajú na komunitu s prosbou o pomoc, s napätím čakajú na ten jeden telefonát, ktorý by im mohol zmeniť všetko. Od zmiznutia uplynulo už niekoľko mesiacov. Neobjavili sa žiadne stopy a Jody je stále nezvestná. Informácie týkajúce sa tohto desivého zmiznutia môžete nahlásiť na policajnom oddelení v Jacksonville na čísle 501 982 3191. Verejnosť bola varovaná, aby sa nepribližovala k podozrivému z vraždy, ktorá sa odohrala v oblasti Widmore Inns vo Wolverhamptone v Anglicku 19. septembra. A aby okamžite kontaktovali políciu, ak ho spozorujú, keďže sa predpokladá, že môže byť ozbrojený a mohol by zaútočiť na kohokoľvek, kto ohrozí jeho slobodu. Výzva sa týka útoku na 28-ročného Duana Millsa, ktorý bol v ten deň nájdený mŕtvy na Leicester Street. Predpokladá sa, že podozrivý, ktorý bol odvtedy identifikovaný ako Mohamed Manir Chan, v ten deň zaútočil na Duana strelnou zbraňou, v dôsledku čoho Duan prišiel o život. Druhý muž, identifikovaný ako 32-ročný Syed Zain Ali, bol počas útoku tiež zranený a previezli ho do nemocnice, kde zostal v kritickom stave. Mohamed, ktorý je svojim blízkym známy ako Money, je známy tým, že má väzby na oblasť Wolverhamptonu. A teraz boli zverejnené zábery z bezpečnostných kamier v snahe ho vypátrať. Na záberoch je vidieť, že má na sebe čierno-sivú mikinu s kapucňou, zladené nohavice a na hlave čiernu šiltovku. Bola zverejnená aj jasná fotografia Mohamedovej tváre, keďže zábery z bezpečnostných kamier sú trochu zrnité a jeho tvár nie je úplne viditeľná. Zábery boli zaznamenané približne 12 hodín pred útokom na Dwayna, ktorý bol nahlásený polícii po tom, čo niekto v oblasti počul výstrel zo strelnej zbrane. Keď dorazili záchranári, Dwayne už bol mŕtvy, zatiaľ čo Syed bol prevezený do neďalekej nemocnice. Obaja muži sedeli v aute na Leicester Street, keď k ním pristúpil Mohamed. Náhle vytiahol strelnú zbraň, namieril na vozidlo a začal strieľať. Nie je známe, či pred útokom s obeťami komunikoval, alebo či sa navzájom poznali. Dôvod útoku zatiaľ nie je známy, ale vyšetrovatelia uviedli, že pracujú nepretržite, aby zistili, čo sa stalo a aby našli Mohameda, aby mohol byť postavený pred spravodlivosť za svoje činy. Rodiny Duana a Syeda sú po útoku zničené a zúfalo hľadajú odpovede. Najmä na otázku, prečo ich Mohamed v ten deň napadol. Dúfa sa, že niekto útočníka spozná a včas upozorní políciu, aby mohol byť zadržaný. Ak máte vy alebo niekto, koho poznáte takéto informácie, ste požiadaní, aby ste zavolali na číslo 101 s odkazom na záznam 358 z 19. septembra alebo kontaktovali Crime Stoppers na čísle 080 0555 111. Úzkosť každoročne pociťujú tisíce a tisíce rodín po celom svete, keď sa ich blízky jednoducho nevrátia domov. Niektorí sú nútení žiť so smútkom z nájdenia bezvládneho tela tej osoby a iní musia čeliť ťarche nikdy nezistiť, čo sa stalo. Jedna rodina zo Severného Írska by čelila tej druhej, o to tragickejšej možnosti. Gerard Conway žil v Cookstowne,
keď ho jeho rodina v februári 2007 nahlásila ako nezvestného. 32-ročnému mužovi bola údajne pred niekoľkými rokmi diagnostikovaná bipolárna porucha, čo jeho náhle zmiznutie robilo ešte znepokojujúcejším. Gerarda naposledy videli 25. februára. V ten deň ho zachytili bezpečnostné kamery v banke, kde si vybral peniaze zo svojho účtu. Potom niektorí, ktorí ho poznali, tvrdili, že ho videli koncom januára a začiatkom februára. Ale v polovici mesiaca bola rodina Conwayovcov nútená nahlásiť jeho nezvestnosť. Okamžite sa začalo pátranie v nádeji, že ohrozenú osobu rýchlo nájdu. Ale ani psie jednotky a letecký dohľad nestačili na to, aby túto záhadu vyriešili. Napriek rozsiahlému pátraniu sa Gerarda nepodarilo nájsť. Ani jeho telo sa nikdy nenašlo. Bolo začaté vyšetrovanie tejto nevysvetliteľného zmiznutia, a z ktorého vyplynulo, že nezvestný muž už nie je nažive. V septembri toho roku prezradila matka nezvestného muža viac informácií o jeho osobnosti. Podľa nej mal Gerard v minulosti sklony zmiznúť po rodinných hádkach. Trvala však na tom, že sa vždy vrátil, no mal vraj drsnú povesť. Bol opísaný ako, citujem, bitkár. Gerardova matka ďalej naznačila, že keď prejavil svoju drsnú povahu, bolo to veľmi zlé. Vyšetrovanie zistilo, že len rok predtým mal Gerard 3 záchvaty, ktoré prišli len niekoľko mesiacov pred jeho predčasným zmiznutím. Tu odhalené podrobnosti naznačovali, že sa mohol ľahko ocitnúť v nepriateľskej situácii, ktorá by viedla k jeho zmiznutiu. Komunita je týmto incidentom zmetené a verí, že niekto mužovi niečo urobil, pričom jeho strýko naznačuje, že bolo viacero ľudí, ktorí ho nemali radi. Tvrdilo sa, že ak by prežíval manickú epizódu, mohol by ísť po iných ľuďoch. Niektorí veria, že práve toto sa mohlo stať a že mohol byť zameraný nesprávny človek. Jedna z jeho bývalých priateliek dokonca tvrdila, že počula fámy, podľa ktorých ho niekto uniesol a držal v stodole. Ale toto všetko boli len špekulácie členov rodiny, polície a komunity. Nikto naozaj nevie, čo sa stalo s Gerardom, s akými okolnostiami sa mohol stretnúť a čo ho viedlo k tomu, že záhadne zmizol. Ubehlo niekoľko rokov a Gerardova tvár sa stále objavuje na plagátoch nezvestných osôb, na pouličných lampách, na sociálnych sieťach, aj v blogových príspevkoch. Ale nikto sa neprihlásil so žiadnymi informáciami, ktoré by mohli ukončiť túto záhadu. Informácie môžete nahlásiť na linku Crime Stoppers na čísle 080 05 55 111 s referenčným číslom 758 zo dňa 13. februára 2007. Polícia v Gisborne na severnom ostrove Nového Zélandu požiadala všetkých svedkov v prípade týkajúcom sa 36-ročného Billa Pyna Manjiho, aby sa prihlásili, keďže vyšetrovanie jeho vraždy sa dostalo do slepej uličky. Dňa 29. septembra 2025 kontaktoval políciu občan, ktorý oznámil, že v štvrte Riverdale našiel muža bez známok života. Keď policajti dorazili na miesto, našli Billa ležať na trávniku domu medzi ulicami Leighton Road a Riparada Street. Bol prevezený do nedalekej nemocnice, kde sa lekári snažili urobiť všetko, aby ho oživili. Ale ich snaha bola márna, pretože krátko na to svojim zraneniam podľahol. Bolo zistené, že Bill bol usmrtený strelnou zbraňou, ale udalosti, ktoré viedli k útoku, zostali záhadou. Je známe, že z miesta činu bolo zozbieraných niekoľko predmetov, ktoré boli všetky zaslané na forenznú analýzu. Vyšetrovatelia tiež uviedli, že v čase útoku sa v danej oblasti nachádzalo niekoľko osôb a požiadali ich, aby sa prihlásili, aby mohli byť vylúčení ako podozriví. Odvtedy zverejnili zábery z bezpečnostných kamier osôb, s ktorými by chceli hovoriť v súvislosti s prípadom Billa, pretože sa predpokladá, že sú priamo spojení s útokom na neho. Aj keď sú zábery nekvalitné, zverejnili popisy týchto dvoch osôb. Obaja sú na záberoch oblečení v mikinách s kapucňou, ktoré majú nasadené. Pravdepodobne v snahe skryť svoje tváre pred bezpečnostnými kamerami v oblasti. Prvého podozrivého zachytili kamery, keď utekal od budovy Forester House cez Ormond Road a na Riparada Street. Druhú osobu záujmu videli, ako odchádza z toho istého domu smerom do centra mesta. Prešli na ulicu Mary Street a potom na ulicu Ormond Street, než zmizli z dohľadu kamier. Toto nie je jediný zločin, do ktorého je táto dvojica údajne zapletená. Polícia odhalila, že môžu byť tiež zodpovední za krádež vozidla Hyundai Sonata, ktoré bolo ukradnuté z Forester House 28. septembra medzi 19:30 a polnocou.
Je známe, že auto bolo odvezené z ulice Riparada na Lytton Road smerom do oblasti Elgin. Nasledujúci deň bolo potom spozorované na Aberdeen Road, predtým ako bolo opustené na Churchill Street, kde ho našli 20. októbra. Ak máte akékoľvek informácie, ktoré by mohli pomôcť vyriešiť prípad Billa, kontaktujte políciu na čísle 105 s odkazom na operáciu Bushman alebo číslo spisu 250 929 9315. Od raného detstva bol Mark Wallace Davis, narodený vo februári 1985, opisovaný ako láskavý človek. Keď vyrastal, získal prezývku Malý Michael Jordan a bol výraznou osobnosťou v živote svojej rodiny. Preto je jeho dnešná neprítomnosť sprevádzaná smútkom, keďže príbuzní sa naďalej snažia vyrovnať s neúnavným hľadaním odpovedí. Bol rok 2018. Davis, ktorý žil v Clarksville v Tennessee, sa stal otcom 6 detí. Miloval svoje deti a trávil s nimi veľa času, keď práve nepracoval na stavbe. Vtedy ešte netušili, že to bude posledný rok, kedy jeho deti uvidia svojho otca. Naposledy bol Davis videný 15. júna na čerpacej stanici Marathon na adrese Preachers Mill Road 1230, ktorá je dnes už zatvorená. Bezpečnostné kamery zachytili moment, keď 33-ročný Davis prišiel na svojom bielom a červenom nákladnom aute. Potom vošiel do obchodu a použil toaletu. Potom ho videli, ako vychádza z budovy a smeruje dozadu, kde neboli žiadne kamery. Práve tu sa údajne Davis dostal do fyzickej potýčky s nemenovanou osobou. Žiadne podrobnosti o tejto konfrontácii nikdy neboli zverejnené. Potom sa vrátil k svojmu nákladnému autu, nastúpil a odišiel. To bolo naposledy, čo ho niekto videl. Ale keď odchádzal, Davis zostal v kontakte s niektorými priateľmi, ktorým posielal textové správy. O 2 dní neskôr, na deň otcov, rodina vedela, že niečo nie je v poriadku. Od toho dňa o ňom nepočuli a vzhľadom na jeho oddanosť deťom bola jeho neprítomnosť na deň otcov dôvodom na obavy. Prešlo ešte niekoľko dní, kým znepokojený spolubývajúci nezvestného muža nezačal kontaktovať rodinu a pýtať sa, či niekto z nich nevidel Davisa. Príbuzní si čoskoro uvedomili, že už niekoľko dní o ňom nepočuli, čo bolo veľmi nezvyčajné, keďže s nimi pravidelne komunikoval. Potom, čo sa ozval spolubývajúci, bolo urobených niekoľko pokusov kontaktovať ho, ale telefonáty zostali bez odpovede. Rodina dokonca kontaktovala miestne nemocnice v nádeji, že by sa tam mohol nachádzať. Ale nádej rýchlo slabla. Potom, čo príbuzní nahlásili zmiznutie Davisa, sa začalo pátranie po informáciách. Vyšetrovatelia objavili záznamy z bezpečnostných kamier a rýchlo si uvedomili, že pri zmiznutí mohlo dôjsť k trestnému činu. Tiež špekulovali, že niekto zadržiava informácie, ktoré by ich mohli priviesť k jeho pobytu. Davisova matka Kim verí, že sa mohlo stať niečo tragické. Kriminálne relácie sa odtedy stali súčasťou jej života a hľada čokoľvek, čím by mohla prispieť k prípadu. Ale všetko, čo doteraz mohla urobiť, bolo požiadať komunitu, aby poskytla informácie. Kim sa obratila na Facebook, aby rozšírila informáciu o svojom nezvestnom synovi, čo podnietilo niekoľko cudzích ľudí, aby sa spojili a spoločne prehľadali Clarksville. Od miest, ktoré často navštevoval, až po miesta, kam by nikdy ani nešiel. Napriek hodinám, dňom a týždňom hľadania sa nenašli žiadne stopy, ktoré by viedli k zisteniu, kde sa Davis nachádza. Čo zanechalo rodinu s hlbokými ranami, ktoré môže zahojiť len odpoveď na otázku. Kde je Mark Wallace Davis? Informácie týkajúce sa tohto zmiznutia môžete nahlásiť na policajné oddelenie Clarksville na čísle 931 648 0655. 5-6. Približne o 22:20 dňa 2000 septembra 2013 polícia v Pembroke na Bermudách reagovala na hlásenie z oblasti misie Svätej Moniky, kde bola informovaná o incidente, pri ktorom bola použitá strelná zbraň. Po príchode na miesto našli 30-ročného Jonathana Dilla v bezvedomí pred jeho domom a okamžite ho previezli do pamätnej nemocnice kráľa Eduarda VII. Krátko na to bolo oznámené, že Jonathan zomrel a polícia začala pátranie po mužovi, ktorý na neho zaútočil. Okamžite sa predpokladalo, že útok súvisel s činnosťou gangov v danej oblasti, vzhľadom na spôsob, akým bol vykonaný. Vyšetrovatelia uviedli, že na Jonathana bolo vystrelené zozadu štýlom popravy, a preto sa predpokladá, že páchateľa poznal. Policajné hliadky boli okamžite vyslané do viacerých oblastí, keďže sa obávalo, že konkurenčný gang sa pomstí páchateľom. Hoci sa predpokladá, že Jonathanov útočník bol v čase útoku sám.
Svedkovia uviedli, že videli muža, ako uteká z miesta na motorke a že v tom čase bol sám. Potom odbočil na juh na Glebe Road a predpokladalo sa, že následne pokračoval buď na Parsons Road, Friswells Hill alebo Bishop Spencer Road. Svedkovia opísali, že videli Jonathana, ako sa snaží utiec pred daným mužom, ale nepodarilo sa mu to a jeho život sa skončil. Bolo hlásené, že bolo vystrelených až 9 rán, ale toto nebolo potvrdené a predpokladá sa, že Jonathan bol zasiahnutý len raz, pričom tento výstrel bol smrteľný. Jeho susedia odtedy uviedli, že Jonathanov dom je obľúbeným miestom, kde sa často zhromažďujú ľudia, pričom väčšina z nich je považovaná za členov gangov v danej oblasti. Nie je tiež nezvyčajné, že ľudia v tejto oblasti hlásia streľbu, ale väčšina týchto prípadov nebýva veľmi vážna. Ale v minulosti sa stalo niekoľko vážnych incidentov, z ktorých jeden zahŕňal podobný útok, pri ktorom prišli o život 2 ľudia. Tieto prípady boli odtedy vyriešené, keďže páchatelia boli zadržaní. Ale podozrivý zodpovedný za Jonathanovú smrť je stále na úteku. Existujú obavy, že ľudia žijúci v tejto oblasti môžu vedieť viac, než dávajú najavo. Ale váhajú vystúpiť, keďže incident pravdepodobne súvisí s gangmi a môžu sa bať pomsty, ak by prehovorili. V snahe osviežiť ľuďom pamäť bola verejnosti zverejnená snímka z bezpečnostnej kamery, na ktorej je svetlé auto. Záber bol zachytený okolo 22:20 tej noci, keď auto prechádzalo po Glebe Road a vodič smeroval k starej veži Pepperpot. Treba poznamenať, že polícia neoznačila vodiča auta za podozrivého, ale verí sa, že by mohol poskytnúť orgánom cenné informácie o prípade Jonathana a preto ho vyzývajú, aby sa prihlásil. Každý, kto toto auto videl, je tiež vyzvaný, aby kontaktoval políciu, pretože aj najmenší detail môže byť rozhodujúci pri riešení prípadu. Bohužiaľ, značka a model vozidla zostávajú neznáme, keďže zábery z bezpečnostných kamier, ktoré sa našli, sú zrnité. Vozidlo sa pohybovalo vo väčšej vzdialenosti od kamery, ktorá ho zachytila. V dispozícii boli aj zábery z bezpečnostných kamier osoby prechádzajúcej na motorke a vodiča motorky požiadali, aby kontaktoval vyšetrovateľov, keďže mohol vidieť niečo dôležité. Každý, kto môže pomôcť v tomto vyšetrovaní, je požiadaný, aby kontaktoval oddelenie závažnej trestnej činnosti Bermúd na čísle 247 1739. Bolo to 9. novembra 2021, keď polícia v Oaklande chodila od dverí k dverám, klopala a dúfala, že susedia majú nejaké informácie. Hľadali obyvateľku Sandringhamu, Cindy Lee, ktorú naposledy zachytili bezpečnostné kamery pred jej záhadným zmiznutím. 70-ročnú ženu videli kráčať po Threadmere Road, ale kamery ju nezachytili, čo sa stalo potom. Cindy pravidelne chodila na ranné prechádzky a často ju vídali susedia. Žena sa vybrala na svoju obvyklú prechádzku, no namiesto oddychu sa začalo rozsiahle pátranie. Úrady rýchlo zostavili pátracie a záchranné tímy, ktoré 5 dní prehľadávali okolie. Počas prebiehajúceho pátrania sa policajti snažili získať ďalšie záznamy z bezpečnostných kamier v okolí, v nádeji, že vystopujú pohyb Cindy a zistia, kde by sa mohla nachádzať. Ubehli dni a nenašli nič. Napriek maximálnemu úsiliu a veľmi malému počtu stôp nemohli orgány činné v trestnom konaní povedať, čo sa stalo. Či bol niekto zapojený, alebo či išlo o nejakú zvláštnu nehodu. Hoci mala Cindy 70 rokov, hovorilo sa o nej, že je aktívna a v dobrej kondícii a nemala žiadny zdravotný dôvod na zmiznutie. Žena žila na Novom Zélande už 30 rokov, kde vlastnila podnik so svojím manželom. Takže nebola možnosť, že by sa jednoducho stratila. Keďže nemali žiadne nové stopy, polícia bola nútená obrátiť sa na verejnosť s prosbou o informácie. Zverejnili záznam z bezpečnostnej kamery, popis a fotografiu nezvestnej ženy v nádeji, že si niekto niečo všimol. Vyzvali každého, kto videl ženu oblečenú podľa uvedeného popisu, aby sa prihlásil. Ale dni plynuli bez akýchkoľvek stôp, ktoré by mohli viesť k nájdeniu Cindy a nádej sa začala vytrácať. Potom, úplne nečakane, 11 dní neskôr, keď sa blížila dvojtýždňová hranica od zmiznutia, polícia objavila niečo pozoruhodné. Dňa 20. novembra okolo poludňa bola Cindy nájdená v kritickom stave v dome suseda. Hoci nemala žiadne fyzické zranenia, keď ju našli. Bola žena ťažko dehydrovaná a previezli ju do nemocnice, kde ju stabilizovali na jednotke intenzívnej starostlivosti. Ukázalo sa, že práve tento dom, ktorý bol neobývaný, nebol prehľadaný až do toho dňa. Polícia oznámila, že Cindy bola nájdená
ale nemohli povedať, čo viedlo k jej zmiznutiu a že to bude jasné až vtedy, keď bude dostatočne zdravá na to, aby mohla hovoriť. Ale k roku 2025 okolnosti tohto bizarného zmiznutia zostávajú záhadou. Pokiaľ ide o zmiznutie Cindy Lee, stále zostáva veľa nezodpovedaných otázok. Ako sa dostala do domu? Ak by polícia zaklopala na tie dvere, prečo nezavolala o pomoc? Bolo to nepodarený únos alebo neznámy zdravotný problém, ktorý bol príčinou? Polícia Nového Južného Walesu uviedla, že 28-ročný Hong Lee Chi, ktorý žil v Sydney v Austrálii v roku 2022, bol prvýkrát nahlásený ako nezvestný svojou rodinou 11. mája toho roku. Potom, čo sa im s ním nepodarilo nadviazať kontakt. Bolo začaté vyšetrovanie a jedným z prvých dôkazov bol záznam z bezpečnostnej kamery, na ktorom je Chi, keď okolo 18:00 odchádzal z bytového komplexu na ulici Macquarie. V ten istý večer. A záznam bol sprístupnený verejnosti. Záznam ukazoval Chiho, ako prechádza vestibulom budovy. A kamery umiestnené vonku ho potom zachytili, ako odchádza von. Potom ho bolo vidieť, ako si kontroluje telefón, predtým než sa vydal po ulici. Niekoľkokrát je vidieť, ako sa obzerá cez plece, ale nie je známe, či to malo niečo spoločné s jeho zmiznutím. Vyšetrovatelia netušili, že tento záznam ukazuje posledný známy okamih, keď bol Chi videný nažive. Jeho rodina uviedla, že ho naposledy videla na radnici v Sydney 11. mája okolo 13:00 a že potom zrazu prestal odpovedať na ich správy. Keď mu volali, ozývala sa hlasová schránka a tak sa rozhodli kontaktovať políciu. 6. augusta mestskí pracovníci zavolali políciu, keď v kríkoch na Packer Road v Hawkesbury narazili na pozostatky mŕtvého muža. Pozostatky boli odoslané do laboratória na testovanie a výsledky potvrdili, že išlo o Chiho. Okolnosti jeho úmrtia sú považované za podozrivé a predpokladá sa, že sa stal obeťou trestného činu. V prípade však došlo len k malému pokroku a vyšetrovatelia požiadali verejnosť o pomoc pri zhromažďovaní všetkých relevantných skutočností. Požiadali, aby ich kontaktoval každý, kto v dňoch pred jeho úmrtím hovoril s Chi, pretože môže mať informácie týkajúce sa jeho prípadu. Mnohé otázky zostávajú nezodpovedané. Napríklad, ako sa Chi ocitol približne 80 km od miesta, kde bol naposledy videný na zázname z bezpečnostnej kamery. Okrem toho by nikdy len tak náhle neprestal komunikovať so svojou rodinou. A preto sa predpokladá, že bol do oblasti, kde ho našli, privezený ešte predtým, ako prišiel o život. Dostupné zdroje neuvádzajú, či sa vôbec niekedy zistila príčina jeho úmrtia. Nie je tiež známe, aký bol motív útoku proti nemu. Ale čoskoro sa začal objavovať jasnejší obraz, keď vyšetrovatelia začali zhromažďovať informácie o Chiho živote. Vyšlo najavo, že bol drobným dílerom drog. A nakoniec identifikovali podozrivého. 28-ročného Ferenca Štemlera, ktorého predvolali na výsluch. Ale keďže neexistujú žiadne dôkazy, ktoré by ho spájali s prípadom Chi, zatiaľ nebol obvinený. Odvtedy bol Štoner označený za podozrivého v ďalšom prípade, v ktorom boli dvaja muži, Mulia a Etuate Sial, terčom maskovaného muža so strelnou zbraňou, keď navštívili holičstvo. Obaja muži prežili potom, čo dostali ošetrenie svojich zranení. Každý, kto má informácie o prípade Chiho, je požiadaný, aby kontaktoval Crime Stoppers na 333 000. Polícia má málo stôp v prípade zmiznutia Scotta Schwarza, ktorý bol naposledy zachytený na kamerovom zázname, ako opúšťa svoj bytový komplex v Liberty Township, Ohio. V Liberty Center je rozmiestnených niekoľko kamier, ale iba jedna z nich ho zachytila. Video, ktoré našiel úrad šerifa okresu Butler, ukazuje muža, ako schádza po schodoch o 20:13. Mal na sebe sivé tričko CSI a tmavé džínsy. A potom zmizol. Scott, 60-ročný muž, ktorý býva na úseku ulice Blake Street s číslami okolo 7500, mal rodinu žijúcu v Georgii, čo ho viedlo k tomu, že často rozdeľoval svoj čas medzi tieto dve miesta. Bolo 19. augusta 2024, keď opustil svoj byt a následne zmizol. O 2 dni neskôr jeho manželka išla na šerifský úrad okresu Butler, aby nahlásila nezvestnosť svojho manžela. Policajtom povedala, že sa s ním márne snaží skontaktovať a že je pre neho veľmi nezvyčajné, aby sa tak dlho neozval. Vyšetrovatelia sa krátko na to vybrali do bytu v nádeji, že nájdu stopy, ktoré by mohli viesť k jeho pobytu. Okrem záznamov z bezpečnostných kamier tam nebolo nič.
Policajti nenašli žiadne známky násilného vniknutia, ale našli zvyšky jedla na kuchynskej linke, údajne z reštaurácie Brio Italian Grill, čo naznačovalo, že Scott sa plánoval do bytu vrátiť. Jeho auto aj mobilný telefón zostali tiež na mieste. Na žiadnych ďalších kamerách, ktoré by mohli odhaliť jeho ďalšie pohyby, alebo či ho niekto vyzdvihol, sa už nikdy neobjavil. Takmer o rok neskôr šerifa v úrad nedostal žiadne stopy ani indície, ktoré by mohli viesť k Scottovmu pobytu. Poslali výstrahy policajným oddeleniam až do Columbusu, v nádeji, že niekto niečo videl. Napriek prehľadaniu jeho mobilného telefónu, finančných záznamov a počítača sa neobjavili žiadne stopy. Polícia nenašla žiadne dôkazy o cudzom zavinení, ani žiadne náznaky, že by odtedy vybral alebo použil nejaké peniaze. Scott zišiel po schodoch ten osudný deň a záhadne zmizol. Akékoľvek informácie, ktoré by mohli pomôcť pri vypátraní tejto osoby, môžete nahlásiť na úrad šerifa okresu Butler na čísle 513 78 51 300 s číslom prípadu 245 789. Záznamy z priemyselnej kamery boli sprístupnené v prípade známom ako otrava v Salisbury, počas ktorého sa bývalý ruský vojenský dôstojník a jeho dcéra Julia stali terčom atentátu 4. marca 2018. Všetko sa začalo, keď Sergej a Julia prileteli z Moskvy na letisko Heathrow v Rusku a dorazili tam okolo 14:40 dňa 3 marca. Nasledujúci deň bolo vidieť Sergejovo auto, ako smeruje na Devizes Road v Salisbury a dvojica potom navštívila nákupné centrum, kde strávili nejaký čas v bare. Potom sa najedli v reštaurácii s názvom Zizi a boli videní, ako odchádzajú okolo 15:30 po zaplatení účtu. Len o 40 minút neskôr bola kontaktovaná polícia a informovaná, že muž a žena, neskôr identifikovaní ako otec a dcéra, boli nájdení v bezvedomí na lavičke v parku v Salisbury. Hlavná ošetrovateľka prišla na miesto a okamžite vedela, že niečo nie je v poriadku. Keď si všimla, že Julia mala penu pri ústach a jej oči boli lesklé, biele a otvorené, aj keď bola v bezvedomí. Niekoľkokrát ich oživili, ale stále upadali do bezvedomia. A keď prišla sanitka, previezli ich do nemocnice na ošetrenie. Krátko na to začali policajti, ktorí boli spojení s prípadom, vykazovať zvláštne príznaky, pričom jeden policajt, ktorý bol v Sergejovom dome, skončil v nemocnici vo vážnom stave. Dvaja policajti mali svrbenie očí a ťažkosti s dýchaním. Sergej a Julia sa medzi tým stále snažili zotaviť. Ale 29. marca bolo oznámené, že Julín stav sa zlepšuje. A mesiac po incidente Sergej konečne nadobudol vedomie. Dňa 18. mája boli obaja považovaní za dostatočne zdravých na to, aby mohli ísť domov. Jeden z vyšetrovateľov neskôr uviedol, že ochorel v dôsledku otravy po prehľadávaní Sergejovho domu, aj napriek tomu, že mal na sebe ochranný odev. Neskôr sa zistilo, že na kľúčku dverí domu bol nanesený nervovo-paralytický prostriedok vojenskej úrovne s názvom Novičok a po dotyku sa rozšíril po celom dome, čím sa stal mimoriadne nebezpečným. V dôsledku toho bola v roku 2019 okolo budovy postavená zapečatená konštrukcia a strechu odstránil vojenský tím. Počas nasledujúcich 4 mesiacov bol zvyšok domu dekontaminovaný a zrekonštruovaný. Následne bolo oznámené, že boli identifikovaní dvaja podozriví. Predpokladalo sa, že Alexander Petrov a Ruslan Boširov boli príslušníci ruskej vojenskej rozviedky, ktorí stáli za otravami. A potom bol ako tretí podozrivý pridaný doktor Alexander Miškin. Potom sa ukázalo, že za otravami stálo Rusko, keďže Sergej bol podozrivý zo špionáže v prospech britskej vlády. Toto je prebiehajúci prípad, ktorý pravdepodobne potrvá dlho, kým sa vyrieši. Ale zatiaľ boli hlavní podozriví v tomto incidente identifikovaní. Niektoré zdroje uvádzajú, že Sergej a Julia sa presťahovali na Nový Zéland, ale toto zostáva nepotvrdené. Zatiaľ je to potvrdené. Sarah Gail Ebersolová sa narodila v septembri 1996 ako najmladšia z 8 detí. Vyrastala v Sarasote na Floride, kde ju vychovávali jej teta a strýko. Keď bola tínedžerka, Sarah sa ocitla v situácii, že sa presúvala medzi dvoma domácnosťami. Domácnosťou svojich tiet a domácnosťou svojich sestier v Danelíne. V roku 2014 vo veku 18 rokov sa presťahoval do Dunalanu a oženil sa, ale manželstvo bolo krátke a pár sa rozišiel už po roku. Sarah nakoniec bývala v spoločnom byte na adrese 19220 NV 60. Avenue v Reddiku na Floride.
Pracovala v tejto oblasti ako exotická tanečnica. Napriek menšiemu neúspechu v podobe rozvodu, odlúčenia a návratu do Rediku sa Sáre darilo dobre. No všetko sa náhle skončilo. 2. marca 2023, keď záhadne zmizlo. Bolo to okolo 7. večer, keď skončila v práci a napísala svojej sestre, či by ju neodviezla domov. Jej sestra však nebola k dispozícii a nemohla ju vyzdvihnúť. O 50 minút neskôr poslala ďalšiu správu, v ktorej jej odkázala, aby pozdravila svoje deti. Potom o 22:11 prišla posledná správa. Keď sa na to teraz spätne pozerá, súrodenec si želá, aby ju bolo toho odhovoril. V tej poslednej správe Sarah napísala, že nastupuje do nejakého kamióna s neznámymi mužmi, ktorých opísala ako koubojov. Vyzerala, že je rada v ich spoločnosti a očakávala zábavnú cestu domov. Sarah bola zachytená na bezpečnostnej kamere čerpacej stanice Circle K na adrese 17980 North Highway 441, ako nastupuje do čierneho pick-upu s 2 mužmi. 26-ročná sa nikdy nevrátila domov a odvtedy ju nikto nevidel, ani o nej nepočul. Už na druhý deň, z obavy o Sarino zdravie, sa jej spolubývajúca pokúsila nahlásiť ju ako nezvestnú, ale polícia trvala na tom, že musí počkať celý týždeň. Keď sa rodine nepodarilo nadviazať kontakt so Sarou, nakoniec ju nahlásili ako nezvestnú na úrade šerifa okresu Marion a vyšetrovanie sa začalo. Úradom sa podarilo rýchlo identifikovať neznámych mužov, s ktorými bola Sarah naposledy videná. Boli predvolaní na vypočutie, ale polícia nikdy nezverejnila žiadne informácie, ktoré mohla získať. Vyšetrovatelia neskôr uviedli, že Sarah bola naposledy videná v skorých ranných hodinách. 3. marca údajne nastupovala do modrého sedanu, o ktorom svedkovia veria, že to bol Hyundai. Jeden zo spolubývajúcich koubojov vystúpil a prezradil, že nezvestná žena bola v ten večer u nich doma a zdržala sa tam až do skorých ranných hodín. Potom odišla sama a nastúpila do toho modrého vozidla. Odtiaľ sa prípad dostal do slepej uličky, pričom jedinými stopami boli svedectvá a záznamy z bezpečnostných kamier. Potom, o celý rok neskôr, po neúnavnej snahe zistiť, kto je majiteľom toho modrého sedanu, nastal v prípade zlom. V marci 2024 úrady šerifa okresu Marion oznámili meno vodiča vozidla. Bol to Tyrone Moorman, ktorý je teraz považovaný za osobu záujmu. Vyšetrovatelia získali povolenie na prehliadku telefónu tohto muža a zistili, že on a nezvestná žena sa nachádzali vo večierke v severozápadnej časti okresu Marion. Boli tam ráno 3. marca 2023. Bohužiaľ, toto sú jediné informácie, ktoré polícia dokázala zistiť. A Moorman odtedy nespolupracuje. Teraz je polícia nútená obrátiť sa na verejnosť s prosbou o akékoľvek informácie, ktoré by odpovedali na otázku, čo sa stalo Sáre Ebersolovej. Informácie môžete nahlásiť na úrad šerifa okresu Marion na čísle 352 368 3508. 08. 42-ročný Sean Fox je ďalšou obeťou premysleného útoku, ktorý ukončil jeho život 2. októbra 2022 v Belfaste, Írsko. Za poskytnutie ďalších informácií, ktoré pomôžu uzavrieť tento prípad, je teraz ponúkaná odmena $20,000, čo je približne $26,000. Ale zatiaľ žiadne informácie neboli prijaté. Dopopoludne navštívil Sean Donegal Celtic Football Club v Belfaste, kde ho viacerí ľudia videli, ako si v spoločenskej miestnosti dáva niekoľko drinkov. Ale v klube vypukol chaos, keď 2 muži vošli dnu a napadli ho pred viacerými svedkami. Vyšetrovatelia sa dozvedeli, že útok bol nepochybne plánovaný, keďže tí 2 muži prišli priamo k Seanovi a začali strieľať. Pokračovali v streľbe aj po tom, čo spadol na zem, pričom v jednom momente stáli nad ním a strieľali ďalej. Potom ušli smerom k Gaydor Gardens a doteraz neboli identifikovaní. Napriek tomu, že ich videlo niekoľko zákazníkov v klube. Incident sa odohral za menej ako 60 sekúnd a zanechal niekoľko ľudí traumatizovaných tým, čo videli. Je možné, že tí 2 muži poznali Seanovú rutinu, keďže do klubu chodil nepravidelne. A pravdepodobne vedeli, že plánoval stráviť nejaký čas v klube v to nedeľné popoludnie. Polícia uviedla, že je zázrak, že nikto iný nebol zranený, keďže počas niekoľkých sekúnd bolo vystrelených asi 20 rán a mnohé z nich sa odrazili od podlahy a len tesne minuli okolo idúcich. Dodali, že takéto typy útokov nemajú v civilizovanej spoločnosti miesto a že oboch útočníkov je potrebné čo najskôr vypátrať, aby sa dosiahla spravodlivosť. Bolo naznačené, že prípad Seana môže súvisieť s ďalším prípadom, pri ktorom jeho priateľ tiež prišiel o život pri podobnom útoku.
Pri tom incidente v roku 2018 čakal 43-ročný Jim Donegan vo svojom aute na svojho syna pred gymnáziom Svätej Márie, keď na neho zaútočil muž, o ktorom sa predpokladá, že bol členom polovojenskej skupiny. Útok bol tiež vykonaný za bieleho dňa a daný muž zjavne nemal obavy z toho, že ho uvidí niekoľko svedkov. Rovnako ako to bolo v prípade útoku na Shona. V Doneganovom prípade je známe, že si počas rokov narobil niekoľko nepriateľov. Ale rodina Shona a vyšetrovatelia poverení jeho prípadom zatiaľ nenašli dôvod na útok, keďže bol v oblasti obľúbený. Záznamy z bezpečnostných kamier týchto dvoch mužov boli sprístupnené, ale zatiaľ neboli identifikovaní. Prvý muž je oblečený do svetlomodrej mikiny s kapucňou a šiltovky, sivých nohavíc a čiernych topánok. Pričom má na rukách dvojfarebné rukavice, aby nezanechal žiadne otlačky prstov na mieste činu. Druhý muž mal na sebe svetlú mikinu s kapucňou s červenými pruhmi na rukávoch, šiltovku, sivé čižmy a dvojfarebné rukavice. Ak ste v ten deň videli niečo užitočné, alebo spoznávate ktoréhokoľvek z mužov na zázname, kontaktujte prosím linku Crime Stoppers na 555 111. Bolo 27. novembra 2024, keď Michael Bounce z Eureky v Kalifornii odišiel z domu do potravín. Údajne mal nakupovať s priateľom a mal sa s ním stretnúť niekedy po 16:30 v ten deň. Zdalo sa však, že sa nikdy nestretol so svojím priateľom v Pine Hill Apartments a namiesto toho zmizol bez stopy. Prešli 2 dní, kým si rodina uvedomila, že niečo nie je v poriadku. Popoludní 29. novembra bol nahlásený ako nezvestný na polícii v Eureke, čo viedlo k rýchlemu pátraniu, ktoré odhalilo rôzne desivé detaily. Prvou informáciou, ktorú zistili, bolo, že pred jeho zmiznutím okolo 15:00 zábery z bezpečnostných kamier zachytili 60-ročného muža v obchode Murphy's Market v oblasti Blue Lake, kde bol sám a pred svojím stretnutím s priateľom. Ďalší detail pochádzal od svedka, ktorý tvrdil, že videl strieborný Dodge Charger z roku 2006 s evidenčným číslom 9CC F459, ktorý vlastnil Michael, v blízkosti apartmánov Pine Hill, pričom si ho všimol okolo 17:52 v ten deň. Toto vozidlo objavili 30. novembra. Bolo nájdené opustené a neuzamknuté na uliciach Vance a Eureka v oblasti Pine Hill. Charger stal znepokojivo len 3 bloky od bytu priateľa, ale Michael nebol nikde na dohľad. Vo vnútri bol jeho mobilný telefón, ktorý bol vybitý. Vyšetrovatelia dúfali, že údaje v jeho mobilnom telefóne by im mohli poskytnúť stopy, ktoré by mohli pomôcť zrekonštruovať posledné chvíle nezvestného muža a možno odhaliť, kde sa nachádza. Bohužiaľ, nepodarilo sa im získať súdny príkaz. Právne prekážky a zablokované údaje môžu brániť vyriešeniu tejto záhady. Orgány dôkladne prehľadali túto oblasť, ale nenašli žiadne stopy ani dôkazy, ktoré by mohli naznačovať jeho pobyt. Polícia potom našla ďalší záznam z bezpečnostnej kamery, ktorý pochádzal z oblasti, kde bolo vozidlo nájdené. Video ukazovalo, ako Charger prichádza na Vance Avenue so zhasnutými svetlami. Časová pečiatka naznačovala 20:05. Niekoľko hodín potom, čo ju videl svedok. Čokoľvek sa stalo po 20:05 v ten večer, zostáva neznáme, ale viedlo to k trvajúcej a znepokojujúcej záhade, ktorá v komunite zanechala zlovestný pocit. Bez akýchkoľvek stôp a indícií zostalo policajnému oddeleniu v Eureke jediné – vykonávať ďalšie pátrania. Tretia operácia bola výsledkom spoločného úsilia policajného oddelenia v Eureke a pátracích a záchranných tímov. Spoločne prehľadali 31 akrov oblasti Greenbelt v blízkosti miesta, kde bolo objavené Michaelovo auto. Do pátrania sa zapojili dobrovoľné hasičské tímy a 6 psov, ale bez úspechu. Michael zmizol. Zmiznutie naďalej metie komunitu v Kalifornii, ktorá sa pýta, čo sa v ten osudný deň stalo. Informácie týkajúce sa zmiznutia Michaela Bouncea môžete nahlásiť polícii v Eureke na čísle 707 441 4060. 21-ročný Aten Borsinos mohol byť synom bývalého policajta z Melbourne v Austrálii, ale určite nešiel v stopách svojho otca. Bol známy tým, že sa zapájal do rôznych druhov trestnej činnosti a predpokladá sa, že to bol jeden z faktorov útoku, ktorý ho stal život. Keď bol ešte tínedžer, Borsino sa rozhodol pridať k gangu, ktorý viedli Qasim Hamad a jeho bratranec Ahmad Al-Hamza. O Hamadovi je známe, že je zapojený do nelegálneho obchodu s tabakom v Austrálii.
Predpokladá sa, že Borsino sa podieľal na organizovanej vražde, ktorá si vyžiadala život Sulejmana Abdulrahima, známeho gangstram, ktorého našli mŕtvého v podzemnom parkovisku bytového domu na High Street v meste Preston. Predpokladá sa, že 4 muži čakali na Abdulrahima, kým príde, a keď tak urobil, v spoločnosti svojej priateľky bol napadnutý. Priateľka sa mu snažila poskytnúť pomoc, kým bola privolaná polícia, ale keď dorazili, Abdulrahim už bol mŕtvy. Vyšetrovateľom je jasné, že útok na Borsinosa bol tiež starostlivo naplánovaný a že na vykonanie zločinu boli najatí profesionálni nájomní vrahovia. Záznamy z bezpečnostných kamier, ktoré boli medzičasom zverejnené verejnosti, potvrdzujú, že jeho útočníci použili autá, ktoré boli ukradnuté už pred niekoľkými mesiacmi, aby ho pred útokom sledovali. Samotný útok sa odohral za bieleho dňa. Zaujímavé je, že mal vystúpiť na súde kvôli obvineniam súvisiacim so zbraňami, dopravnými deliktmi a nelegálnymi látkami, ktoré boli proti nemu vznesené, a stále nie je známe, či to malo nejakú súvislosť s útokom na neho. Motív útoku zatiaľ zostáva nejasný a predpokladá sa, že útok bol objednaný kvôli zapojeniu Borsina do organizovaného zločinu. Dvojica mužov zodpovedných za útok bola zachytená na záberoch bezpečnostnej kamery a polícia požiadala každého, kto ich spozná, aby sa prihlásil. Na záberoch je vidieť, ako 2 muži vychádzajú z nákupného centra v Eppingu a nesú hnedé papierové tašky. Potom zamierili k vozidlu Volkswagen SUV, ktoré bolo nahlásené ako ukradnuté v Melbourne o niekoľko dní skôr. Po úspešnom vykonaní útoku ušli v aute Nissan Patrol, čo bolo ďalšie ukradnuté vozidlo, a po prejdení určitej vzdialenosti toto auto opustili a presadli do Volkswagenu Golf. Potom, čo chvíľu cestovali vo Golfe, opäť vymenili auto a nastúpili do BMW. Ale až potom, čo Golf zapálili v nádeji, že plamene zničia akékoľvek možné dôkazy, ktoré by mohli zostať. Ak viete, kto sú títo 2 muži, kontaktujte linku Crime Stoppers na čísle 1-800 333 000. Policajné oddelenie Brocktonu, kinologické jednotky a ďalšie záchranné organizácie sa v prvých júlových dňoch tohto roka zhromaždili v zalesnených oblastiach okolo Caffrey Towers, ktoré sa nachádzajú na adrese 755 Crescent Street, Brockton, Massachusetts. Hľadali nezvestnú osobu, ktorej zmiznutie bolo nielen záhadné, ale aj mimoriadne nebezpečné. Zmiznutie 7-ročnej Marie Louise Sand, ktorá bývala v byte, kde policajti pátrali, bolo 5. júla, keď Marie, ktorá hovorí iba haitskou kreolčinou, odišla zo svojho bytového komplexu a zmizla bez stopy. Podľa rodiny sa už predtým vzdialila, ale vždy ju rýchlo našli. Hustý les, ktorý obklopoval jej domov, však hľadanie ešte viac sťažoval, ak sa tam ocitla. Príbuzní vyjadrili obavy z tohto konkrétneho zmiznutia, napriek predchádzajúcim incidentom. Obavy o jej bezpečie začali narastať, ako dni plynuli ďalej. Mária bola zachytená na bezpečnostnej kamere priamo pred bytovým komplexom, kde ju vidno len ako odchádza, ale nie je zrejmé, ktorým smerom sa mohla vydať. Aj keď polícia a záchranári hľadali s maximálnou naliehavosťou, nepodarilo sa im nájsť žiadne stopy, ktoré by ich mohli priviesť k tomu, kde Mária skončila. Odvtedy sa obrátili na verejnosť v nádeji, že si niekto niečo všimol. Zdá sa však, že nikto nič nevidel. Psi nikdy nezachytili žiadnu pachovú stopu v zalesnenej oblasti, čo prípadu pridáva ďalšiu vrstvu zložitosti. Úradníci, ktorí prípad vyšetrujú, nezverejnili, či majú podozrenie na trestný čin alebo nie. Kto bol poslednou osobou, ktorá ju videla? Ani aké mohli byť okolnosti náhleho zmiznutia Márie? Odišla jednoducho sama a stratila sa? Vzali ju niekto so sebou? Alebo je tu v hre niečo oveľa zlovestnejšie? Toto sú otázky, ktoré držia komunitu v Massachusetts v napätí. Keďže sa neobjavili žiadne dôkazy, prípad sa začal šíriť na sociálnych sieťach v nádeji, že sa prihlási aspoň jeden svedok. Ale toto šírenie prinieslo len jednu znepokojujúcu teóriu, o ktorej špekulovalo viacero používateľov sociálnych sietí. Naznačovali, že Marie bola pravdepodobne obeťou ICE, teda Amerického úradu pre imigráciu a colnú kontrolu, vzhľadom na to, že pochádzala z Haiti. S týmto tvrdením sa obavy rodiny ešte viac prehlbili. Ak by Marie zadržalo ICE, mohla by byť kdekoľvek. Buď v detenčnom zariadení, alebo už deportovaná. A nikto z jej príbuzných by o tom ani nevedel. Polícia v Brocktone pokračovala v pátraní po nezvestnej žene, ktorej vek a možné zdravotné komplikácie robia aj nájdenie naliehavou záležitosťou. Polícia otvorila komunikačný kanál v nádeji, že tipy od komunity môžu viesť k zisteniu jej pobytu.
Informácie možno nahlásiť k polícii v Brocktone na čísle 508 941 0200. 0. Prípad týkajúci sa 35-ročného železiara Coryho Arizmendesa, ktorý sa odohral v Austine v Texase v roku 2022, zanechal jeho rodinu aj vyšetrovateľov zmetených, keďže stále sa snažia zistiť, kto ho napadol a aký bol ich motív. Záznamy z bezpečnostných kamier boli odvtedy sprístupnené verejnosti. Aj keď nezachytáva útok na Coryho, ukazuje jeho pohyb v hodinách predtým, než prišiel o život. A dúfa sa, že to niekomu osvieži pamäť a rozhodne sa prihlásiť, aby mohol byť jeho útočník zadržaný. Na 4-minútovom upravenom videu, ktoré bolo zverejnené, je vidieť, ako Cory nastupuje do autobusu CAP Metro o 22:07 dňa 16. apríla toho roku. Tento záznam bol zaznamenaný kamerami CCTV v autobuse. Potom ho zachytili kamery na úseku ulice Lavaca pri bloku s číslom 1500 približne o 22:36 tej istej noci, keď prechádzal z jednej strany ulice na druhú. Po prechode na druhú stranu pokračoval na juh a zmizol z dohľadu. Ďalší krát ho kamery zachytili približne o 90 minút neskôr, ráno 17. apríla, keď kráčal po chodníku blízko juhovýchodného rohu 6. ulice a Brazos. Potom smeroval na západ po 6. a Kongres ulici a o 12:30 popoludní ho videli na úseku 6. ulice pri bloku s číslom 200. Ale už nebol sám, pretože teraz bol v spoločnosti ženy, ktorá niesla bielu tašku. Následne vošiel do obchodu na severnom konci 6. ulice a z obchodu vyšiel o 30 minút neskôr o 1:00 ráno. A je vidieť, ako sa na ulici rozpráva s inou ženou. Nikto z ľudí, ktorí sú vidieť na zázname, sa zatiaľ neprihlásil. A dúfa sa, že zverejnené video ich k tomu povzbudí. Neskôr toho rána bola polícia upozornená, keď bol Cory nájdený mŕtvy na ceste v bloku 200 na East Milton Street. Bolo zistené, že bol napadnutý strelnou zbraňou, ale žiadni podozriví neboli identifikovaní, keďže jeho pohyb bezprostredne pred útokom zostáva neznámy. Jeho matka odvtedy uviedla, že v mesiaci pred útokom jej Cory povedal, že vie, že mu niekto vezme život. Nepovedal viac, ale svojej matke povedal, že chce len, aby si bola vedomá jeho obáv. V istom momente Cory zvažoval, že opustí Austin a vráti sa do rodinného domu vo Fort Bend. Ale jeho rodina uviedla, že utekať pred problémami nie je v jeho povahe a preto sa rozhodol nepresťahovať sa. Jeden z Coryho blízkych priateľov dodal, že si všimol zmenu v jeho správaní v týždňoch predtým, než mu niekto vzal život. Pretože už nebol taký otvorený ako zvyčajne a prestal komunikovať takmer so všetkými, ktorých poznal. Polícia požiadala každého, kto sa spozná na záberoch, aby sa prihlásil, pretože môže nevedomky mať informácie, ktoré by mohli pomôcť pri vyšetrovaní. Ak viete, kto zaútočil na Coryho, alebo máte akékoľvek ďalšie informácie o jeho prípade, kontaktujte oddelenie vražd policajného oddelenia v Austine na čísle 512 974 8477. 77. Žiadny rodič nikdy neočakáva, že bude stať pred mikrofónom novinára a bude musieť opisovať svoje dieťa, v nádeji, že ho niekto videl, pretože sa stratilo alebo sa neozvalo. Presne v takejto situácii sa ocitla rodina Vidalovcov, keď zmizol ich dospelý syn Zachary Vidal. Opísali ho ako skvelého chlapca, ktorý si naozaj užíval byť obklopený rodinou. Tešil sa na ich spoločenské stretnutia, kde sa všetci spolu zabávali. Tieto zábavné rodinné stretnutia sa stali nemožnými od Zacharyho nevysvetliteľného zmiznutia v roku 2022. Bolo to 22. októbra toho roku, keď 27-ročný Zachary vošiel do obchodu 7-Eleven, nachádzajúceho sa na ceste číslo 61 na East Norwegian Street v meste Pottsville v Pensylvánii. Na bezpečnostnej kamere v obchode bol Zachary zachytený v červenom tričku, modrých džínsoch, béžovej bunde a s bejsbolovou čiapkou značky Oakley. Kamera zaznamenala jeho príchod približne o 16:00 v ten deň, ako aj jeho odchod, čím zachytila posledné chvíle pred jeho zmiznutím. Neskôr v ten istý deň sa údajne Zachary vybral na domácu party niekde v Pottsville. Podľa obyvateľov domu odišiel niekedy v skorých ranných hodinách nasledujúceho dňa a odvtedy ho nikto nevidel ani o ňom nepočul. Rodina Vidalovcov neverí, že mladý muž mal v úmysle zmiznúť a naznačuje, že niekto niečo vie a má kľúč k zodpovedaniu otázky, kde sa Zachary nachádza. Potom, čo bol nahlásený ako nezvestný, polícia v Pottsville okamžite začala pátrať po stopách. Jedno oznámenie prišlo hneď po zmiznutí, v
ktorom sa tvrdilo, že Zachary ho videli kráčať po železničnej trati vedúcej z mesta. Úradom sa však nepodarilo toto pozorovanie potvrdiť, takže jedinými potvrdenými pohybmi pred jeho zmiznutím zostali záznamy z bezpečnostnej kamery v obchode a jeho účasť na večierku. O Zacharym sa hovorí, že sa často pohyboval v okolí verejnej knižnice v Pottsville, ako aj pri kolese na Market a Center Streets. Ale na žiadnom z týchto miest, ktoré pravidelne navštevoval, ho nikto nevidel. Tiež sa naznačuje, že mohol byť v Schuylkill Haven, mestečku v Pensylvánii, alebo na Sharp Mountain vo východnej Pensylvánii, ktorý je súčasťou pohoria Ridge and Valley Appalachians. Napriek patracím akciám vykonaným v týchto oblastiach zostáva Zachary nezvestný. Informácie týkajúce sa nezvestného Zacharyho Vidala môžete nahlásiť na políciu v Pottsville na čísle 570 622 1234. Rodina otca a syna, 63-ročného Faustina Elama a 25-ročného Louisa Anieleho Alama, je zúfalá a žiada odpovede od mesta Chicago, pretože muži zodpovední za ukončenie života Faustina a Louisa ešte neboli identifikovaní. Tí, ktorí poznajú túto rodinu, opisujú ich vzťahy ako zdravé, keďže je známe, že sa navzájom podporujú. Je tiež známe, že väčšinu času trávia spolu, čo robí tento útok ešte tragickejším. Otec a syn vlastnili klenotníctvo štvrti Little Village v Chicagu. A o 17:49, 8. novembra 2025, sa práve chystali zavrieť obchod na noc. Ale skôr, než to stihli urobiť, do obchodu vošiel muž v mikine s kapucňou Chicago Blackhawks a zachytila ho bezpečnostná kamera. Potom vytiahol strelnú zbraň a namieril ju na otca a syna, pričom žiadal, aby mu odovzdali niekoľko kusov šperkov. Obaja muži nemali na výber a museli posluchnúť, pretože sa báli o svoj život. A hneď ako mal lupiť to, po čo prišiel, začal utekať. Kamera z nedalekého podniku zachytáva muža, ako opúšťa obchod a vydáva sa po ulici. Ale Faustino a Louis sa rozhodli ísť za ním v snahe získať ukradnuté veci späť. Jeden z nich ho sledoval po ulici a keď dobehol páchateľa, došlo k potýčke. Zlodejovi sa podarilo vymaniť, ale v tom čase ho už prenasledovali aj Faustino a Louis. Prenasledovali zlodeja až na roh Springfield Avenue, kde situácia nabrala nebezpečný a tragický spád. Muž, pravdepodobne sa cítil zahnaný do kúta, opäť vytiahol svoju strelnú zbraň a tento raz začal strieľať. Otec aj syn boli obaja zasiahnutí a lupičovi sa podarilo utiecť, pričom mal ukradnuté veci stále pri sebe. Videli ho, ako nastupuje do bieleho SUV značky Maserati a rýchlo odišiel južným smerom po Springfield Avenue. Bohužiaľ, záznamy z bezpečnostných kamier nestačili na identifikáciu páchateľa a polícia teraz žiada každého, kto ho spozná, aby sa prihlásil, aby ho bolo možné vypátrať a zatknúť. Za informácie o pobyte týchto mužov je ponúkaná odmena v celkovej výške $20,000 a vyšetrovatelia vyzvali aj ostatných majiteľov klenotníctiev v oblasti, aby ich kontaktovali, ak si všimli podozrivo vyzerajúcich ľudí pohybujúcich sa okolo ich obchodov. Každý, kto spozná ktoréhokoľvek z týchto dvoch mužov, je požiadaný, aby kontaktoval chicagské policajné oddelenie na čísle 312 74 68 252. Donita Luda Wilkerson, ktorá už v roku 2020 mala 6 detí vo veku od 15 do 22 rokov, žila s viacerými zdravotnými problémami. V tom istom roku bývala u svojho brata v Evansville, v štáte Indiana, no potom zmizla a zanechala za sebou zdanlivo nevyriešiteľnú záhadu. Dňa 21. júna Donita odišla z domu svojho brata v blízkosti ulic Lodge a Taylor Avenue a svojej najmladšej dcére povedala, že sa hneď vráti. No nikto netušil, že to bude naposledy, čo ju uvidia. 44-ročná sa v ten večer nevrátila a všetky pokusy skontaktovať ju zlyhali. Na druhý deň ráno, keď si členovia rodiny uvedomili, že im neodpovedala na telefonáty, nahlásili jej nezvestnosť na miestnej polícii a začalo sa pátranie po Donite. Polícia sa ju najprv pokúsila kontaktovať, ale zistila, že jej mobilný telefón bol buď vypnutý, alebo sa mu vybila batéria. S nádejou, že zistia jej pohyb, sa vyšetrovatelia čoskoro obrátili na záznamy z bezpečnostných kamier a začali prehľadávať hodiny záznamov. Netrvalo im dlho, kým narazili na zábery Donity, kde ju bolo vidieť okolo 20:16 predchádzajúceho večera, ako odchádza z motela na východnej strane v Evansville. Bezpečnostné kamery ju potom zachytili, ako stojí pred podnikom spolu s nemenovanou osobou. Keď odišla od toho muža,
Bolo ju vidieť, ako nastupuje do strieborného Chevroletu Suburban z roku 2004, ktorý mal strešné okno a tónované okná. A konečne mali stopu. Polícia prehľadávala ďalšie záznamy z bezpečnostných kamier a sledovala trasu SUV, do ktorého nastúpila nezvestná žena. Vozidlo prešlo juhozápadnou Indianou a potom do južného Illinois. Vyšetrovatelia zistili, že telefón Donity zaznamenal 5 signálov v tejto oblasti, konkrétne okolo mesta Carbondale v štáte Illinois. Signály sa náhle zastavili v skorých ranných hodinách nasledujúceho dňa. Úrady dokázali zistiť, kto je majiteľom SUV a rýchlo ho vypátrali. No údajne odmietol spolupracovať s vyšetrovaním, čo spôsobilo, že prípad znepokojivo uviazol na mŕtvom bode. V dňoch pred zmiznutím Donity sa však už stalo niečo zlovestné. Podľa rodiny dostávala čoraz výhražnejšie správy od dvoch mužov. Jedným z týchto mužov bol bývalý priateľ. Podľa súdnych záznamov bol 4-krát zatknutý v rokoch 2018 až 2019, údajne za domáce násilie a ublíženie na zdraví. Donita bola uvedená ako obeť. Aj keď ich totožnosti neboli zverejnené, títo dvaja muži a majiteľ SUV nie sú považovaní za podozrivých v súvislosti s týmto zvláštnym zmiznutím. Prípad je stále v štádiu vyšetrovania a zatiaľ nedošlo k žiadnemu prelomu. Za informácie, ktoré povedú k nájdeniu nezvestnej ženy, bola ponúknutá odmena $5,000. Informácie môžete poskytnúť policajnému oddeleniu v Evansville na 12-436-7979. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. Ak sa vám toto video páčilo, určite stlačte tlačidlo Páči sa mi to. Tiež nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček, aby ste boli informovaní o všetkých našich budúcich videách. Moje meno je Top 5 Unknowns a uvidíme sa v ďalšom videu.